Tak tu máte aj videjko trocha spravené v 3D. Ako ohľadom červenoočka. Hádam, to bude pre vás aj posledné videjko, čo bolo u mňa ako v 3D. Hej. Aby to bolo trocha moderne, si trocha zdokonalený ten, ale vylepšený ten kanál GTMOVA. Asi tak. Takže uvidíme. A ešte niečo. Asi a predtým to GTMOVA varovala, že mne nevadí, že brat mi pozerá kanál GTMOVA. Len keby to neukázal tomu nesprávnemu človeku, ako je môj otec. Lebo ak mu ukáže môjmu otcovi videjka, kde vyprávam o duchoch, alebo iné, kde som porobil že debiliny, keď som bol mladší, keď som ešte nemal babu, tak sme sa bláznili, toto, tamto, tak bude pindať a bude ma mať za sprostého, za jednutého, lebo tu vyprávam o duchoch. A on ma rád podondievam, jednoducho môj otec. Preto som povedal, že tomu pravému to vlastne nemôžem ukázať, hej. Ale inak, pohode. Inak som rád, že to brat videl tie videjka, lebo tam sú aj tie everské záležitosti. Takže asi tak. Aspoň ma nebude odsudzovať, že mám tam blbosti, alebo robím blbosti, len robím blbosti. A tam bude to vedecko Black everské. Takže na tejto strane som rád. Takže čaute. A pozrite si celú GTMOVu, alebo celý kanál GTMOVA.